Čítanie bude z prvého listu Korinťanom z 15. kapitoly od 42. verša po 49. a od 56. do 58. Tak je to aj so zmrtvých staním. Čo sa seje porušené, vstáva neporušené. Čo je zasiaté potupené, vstáva v sláve. Čo je siate bezvládne, vstáva v moci. Seje sa telo prirodzené, vstáva telo duchovné. Ak jestvuje prirodzené telo, jestvuje i duchovné. Tak je aj napísané. Prvý človek, Adam, stal sa živou bytosťou. Posledný Adam, oživujúcim duchom. Nie je však skôr duchovné, ale prirodzené, až potom duchovné. Prvý človek je zo zeme, pozemský, druhý človek je z neba. Aký je ten pozemský, taký sú aj ostatní pozemskí, a aký je ten nebeský, taký sú aj ostatní nebeskí. A ako sme niesli podobu toho pozemského, tak budeme niesť aj podobu toho nebeského. Osňom smrti je totiž hriech. A silou hriechu je zákon. No vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neochvejní. Buďte stále horlivejší v Pánovom diele, veď viete, že vaša námaha nie je márna v Pánovi. Všetkých vás pozdravujem. Keď mi Daniel volal a sme sa dohodli na našom stretnutí vlastne, ktoré môžem s vami teraz, takto môžeme spolu sprevádzať, tak sme si pripomenuli ten čas, ktorý práve nastáva. Aj čítanie z prvého listu Korinťanom ste vnímali, že vlastne bolo o živote a smrti. Začal by som žartom. Taký 50-ročný chlapík, musel ísť na preventívne vyšetrenie do nemocnice. No a keď ho dali na to oddelenie skôr pre takých seniorov, tak sa mu to nepáčilo, lebo je tam chodieva často smrť. Tak zišiel a hľadal nejaké lepšie oddelenie. Našiel také príznačnejšie pre takých 30-40 ročných, ale aj tam počul, že chodí smrť. Tak potom zišiel ešte k juniorom, keď k deťom, no len aj tam. Dostal sa nakoniec na novonarodenecké oddelenie. Tak si lahol do postielky, zobral banánik a papkal banánik. Príde k nemu smrť a hovorí, ty tu čo robíš? Papkám banánik. To papkaj, ideme. No, je to taký žart, ale v podstate naozaj smrť si hovorí, si nevyberá. Neznamená to, že keď niekto má 10-15 rokov, že tá hrozba alebo to riziko smrti nie je. Ja, keď som učil na tejto škole, tak sme mali tiež triede taký prípad. Vlastne 16-ročné dievčatko dostalo nejaký problém, malé s mozgom. Sme ju potom aj so spolužiakmi pochovávali a videl som, že sa ich to veľmi dotklo. Hovorí sa, že smrť je istota nášho života, no taká smutná istota, radšej by som mal iné istoty. Smrť skorej je taká príkrosť života. A viete, že teraz toto obdobie je také, ako keby sme chceli sa troška vysmiať smrti, a to je ten Halloween, aj tam vidíme napísané nad našimi hudobníkmi Halloween na tej čiernej stene. A taký, ako keby sa z toho chcel spraviť, že my sa smrti nebojíme. No isto, že tá smrť to nie sú nejaké tekvice povyrezávané so sviečkami a všelijaké tie bosorky a bosoráci. Ja myslím, že nejaké stretnutie so smrťou svojím spôsobom je aj nepríjemné, lebo nakoniec viete, že človek, ktorý zomre, tak to jeho telo sa rozkladá vlastne tej kosti a kostra. Nič príjemné na pohľad. Takže môže to byť taký, akože tohoto sa nebojíme. Ale to není pravý zmysel smrti. To, že človek sa rozpadne, praxia na prax sa obrátiš, to nie je pravý zmysel. Bolo by tak aj smutné vidieť ten život len v takejto línii, že nakoniec už je to len ten prach a na prach sa obrátiš a nič viac. Ako asi chodívate občas na cintoríny,
teraz tá chvíľa prichádza, vyzdobujeme aj to smrtné miesto tými kvetinami, ja chcem akoby povedať, že ono to nie je také hrozné miesto. V zmysle, ale nie je to, že človek sa v tom materiálne telo nerozpadne, ale v zmysle práve toho duchovného prežívania. Ja som takú peknú myšlienku čítal, ktorá sa mi páči, chcem vám ju ponúknuť, že vlastne človek má tri fázy života. V podstate, ako sa tak na seba pozriete, všetci sme tu starší o 9 mesiacov, ale to sa nepočíta. Vždy sa počíta len tá chvíľa, keď sa narodíme, ale to počatie, ktoré nás potom privedie na tento svet, je predsa 9 mesiacov skôr. Ale to sa presne nevie, to sa tak ako ani nezisťuje, bolo by to asi aj dosť háklivé zisťovať, že keď sme sa počali, ako sa to mohlo stať. Ale keď sa narodíme, tak tá udalosť sa potom zapíše aj do análov, do matrik. Ale tých 9 mesiacov, ak ste si niekedy pozreli na internete, to je zázrak života. Dve bunky, ktoré sa spojia, vytvoria jedinú bunku a tá sa začne deliť. A delí sa, a kde si som čítal, že naše telo je vytvorené 50 miliardami buniek. Samozrejme sú maličké, drobučké, také malé Lego. A to, čo ma fascinuje, čo ma udivuje, keď som si aj ja pozrel, ako ten malý človečík, ako narastá v tele matky, že ako tie bunky vedia, ako sa majú vytvoriť. Ako vie tá bunka, že toto má byť nechet, alebo že to má byť oko. Z tej jednej bunky, ktorá sa delí, je to taký naozaj zázrak, to už same o sebe, čo si, povedal by som, že Božie. A nie je to taká zanedbateľná časť nášho života, aj keď viete niečo o nej povedať viacej z vlastnej skúsenosti. Je to 9 mesiacov takých veľmi tajomných. Sme v lone našej matky a pomaličky rastieme, vytvárame sa. Nemôžeme nejako ovplyvniť ten náš rast ani vývoj, je to akoby, nie že mimo nás, ale je to tak určené. Ale nie je to fatalistické, to nie je zas. Pretože záleží aj to prostredie, ktoré okolo nás, ako nás potom vytvára. Viete, že dnes to prenatálne obdobie je veľmi dôležité, keď sa začne vytvárať už pomaličky aj tá nervová sústava. To dieťatko cíti to chvenie vlastnej matky. V podstate nikdy tak v živote už nemôžeme byť blízko človeka, ako je dieťa v tele matky. By som povedal, že objaté vlastne telo matky a tak cíti každý je záchvev. Preto sa hovorí, ako je dôležité, aký je to vklad tiež do života dieťaťa, vlastne tá atmosféra, ktorá sa vytvára pred jeho narodením. To je taký dar, ktorý nám rodičia dajú, ak te nám ho dajú. Horšie je pravda, a to sú už príbehy, ktoré aj psychológia pozná, keď to dieťa nie je chcené, keď v tej rodine je hádka, napätie, keď tá matka si nedáva pozor na svoje zdravie, to už potom nie je dar. To už taký nešťastný vstup, ktorý je mimo dieťaťa a predsa je pre to dieťa podstatné. Takže tých 9 mesiacov, hoci to je tak dosť pomerne krátka doba, veď my sme už teraz v 10. mesiaci, zajtra 11. mesiac, vidíte, ak ten rok rýchlo ušiel a predsa podstatný pre náš život. Takže ja by som rodičom poďakoval. Ja si myslím, že ten ich vstup do môjho života, ten dar, ktorý mi dali, tá pohoda, tá radosť z toho, že sa narodím, že prídem na svet, iste v mnohom pomáha, aj mne potom pomáha v tom, ako som ja prežíval napätia, ťažkosti, život. S tým veľa spraviť nevieme a preto ten život na začiatku tých prvých 9 mesiacov je tak, ako keby biológia. Pomaličky tá psychológia rastie, iste v tom dieťatku, ono cíti, vníma, ale je to dosť umenšené, predsa tá podstata je, aby sa mohlo narodiť. Z toho lona matky prichádzame do lona zeme. Aj to sa často hovorí, že tento svet, v ktorom žijeme, je lono, v ktorom žijeme. Môžeme to takto zobrať, nie je to nejaká metafora. Fakt je, že žijeme v tej gaji, ako to niektorí tak nazývajú, túto našu zem. A vidíte, aké je dôležité, aby toto lono bolo dobre, bolo celé to hnutia environmentálne. Ja chápem v tom, že ako keby chceli nás upozorniť, že ale nekazme si to lono. Tu už veľmi záleží na tom, ako sa správame jednotlivo. To už nie je telo matky, kde v podstate prijímame výživu a sme odkázaní na jej pomoc. Tu už to lono zeme je odkázané aj na nás. A tak tá biológia aj tá psychológia, keby sa zrazu dorovnali. Už je to dôležité, ako žijeme, ako zmýšľame, čo robíme. To je to ten konzumizmus, ktorý v podstate aj ničí naše prostredie. Už sa na nás valia tie informácie o tom, ako tá zem sa stále zohrieva viac a viac. Ako tie nešťastia, ktoré prichádzajú cez nejaké tie hrozné búrky alebo výchrice, môžu ovplyvniť a zničiť dokonca náš život.
Čiže lono zeme je dôležité pre nás a tu vnímame, že každý z nás, ako sme tu, už vplýva na to, akým spôsobom v tomto vnútornom priestore, velikánskom, zemegula naozaj dosť, žijeme svoj život. Už to nie je len biológia, samozrejme, že je, ale je to aj psychológia. Ako žijeme, ako zmýšľame, ako sa správame. Je to otázka iste o našich hodnotách. Ale to už nie je také, že by sme nejako hapkali. To už nejaké vnútorné vnímanie, ako keby začala tá psychológia byť dôležitá, ten vnútorný človek v nás, povedal by som, to, čo ako keby bolo zasiaté v človeku, že čo to je dobro, pokoj, láska. To vnímame, facka je vždy fackou, to nikdy nebude pohľadením. Čiže vnímame, máme čosi v sebe, čo nám pomáha pochopiť, ako by trebalo kráčať, čo by trebalo, ako by sme mali žiť. Otázka je, že či sa toho snažíme aj držať. No a to je to, či chcem presunúť týchto, neviem, koľko to už je, ja mám tých 61 rokov, takže to lono zeme, už žije v ňom toľko, každý si povieste to svoje, ten svoj vek. A potom príde ten koniec, ten neviem, akým spôsobom. To je niečo tajomné naozaj. Vieme, že smrť je istá, ale akým spôsobom? Nie je smrť ako smrť. Bol som pri smrti môjho otca, ktorý zomrel veľmi ťažko, mal rakovinu. Takže nie je smrť ako smrť. Niekto zaspí, iný sa trápi. Neviem, je to tajomstvo naozaj. Ale to nechcem teraz rozoberať. Chcem povedať, že tak ako sme to aj počuli v liste Korinťanom, to porušiteľné, to je naše telo, sa premení na neporušiteľné. O tom už hovorí veľmi neviem. Nebol som tam. Neviem, ako to tam vyzerá. Ale verím v to, lebo cítim sám, aj keď som pri hrobe mojho otca, aj keď som na cintoríne, že to nemôže byť koniec. Na to sme sa peca narodili, na to sme žili, aby toto bol úplný koniec, že tam sa rozpadne kus kostier a to je všetko. Čiže je taký vnútorný vnem, ktorý tak aj cítime, nejaký akýsi zákon v nás, ako sa hovorí, niečo, čo je nám dané, istom niekto nemusí s tým súhlasiť, akože to je to všetko len sociálny konštrukt, ale darmo raz niečo tajomné, niečo vnútorné, niečo, čo vás naplní radosťou, ani nie je sociálnym konštruktom. Ten pocit dobra, prijatia, lásky, sociálny konštrukt. A takže otázka potom je naozaj, je potrebné vedieť, ako to tam je? V tom treťom živote našom. Môže to dieťa vedieť, čo ho čaká? Ani by to nerozumelo. Je moc maličké na to, aby pochopilo to lono zeme. Môžeme pochopiť mi lono neba? Tu sme v škole a keby tak študentom dali, že test budú mať, tak tu máte otázky, môžete si ich dopredu pozrieť a potom v piatok bude test. Malo by to nejaký zmysel? No akurát ten, že by ste zistili, kto je lenivec. Kto si nepripraví ani tie pripravené otázky, ktoré už dostal. A teda by mal byť potrestaný o mnoho viac, nie? Dostal test, mohol sa pripraviť, dokonca presne vie, čo tam bude. A on to nechá tak, ľahostajnosť. To by bolo to. A tak ja vnímam, že Pán Boh nás má aj rád, alebo teda, že ten tretí život nepoznáme. Lebo keby sme to nahliadli a vedeli, že čo máme robiť a nepripravili by sme sa, ten trest by musel byť o mnoho väčší. A takto sa môžeme troška motať v tom živote, nie? Urobiť tú chybu nejakú, je mi to ľúto. Niekedy tie chyby sú aj veľké, aj tie previnenia. Ale stále môžeme povedať si, no nevedel som, alebo je mi to ľúto. Mne ten príbeh Lotra na kríži je veľmi blízky v tom, že on nakoniec bol, naozaj to bol Lotor, bol to človek, ktorý ublížoval, ale nebol spokojený sám so sebou. Možno nevedel sa už dostať z toho svojho, z tej svojej zloby, z tej svojej nejakej už zaujatosti, lebo zasa nedá sa tak ľahko odísť z toho, čo človek si zvykol. Je mi to ľúto, povie na kríži. Ja som nežil dobrý život. Ešte dnes budeš so mnou v raji. Tak nejako vnímam, že ten tretí život je práve o tom, do akej miery dokážeme byť citliví. Nie na seba samého, ale citliví na život. Citliví na skutky, ktoré robíme. Či naozaj si spýtujeme svedomie, či sa zaoberáme sebou samým. Mne ten cintorín príde ako celkom dobré miesto. Nevidím v tom, že teda chodím na cintorín uvažovať, ale príde mi to, že pozri, Robert, aj ty takto skončíš. Aký je tvoj život? Akým spôsobom chceš žiť tak, aby naozaj si mohol prejsť do toho lona neba s tým, že si sa snažil žiť to, čo vnútorne cítiš, že je správne, priateľstvo, blízkosť, láska. Sú to Božie príkazy koniec koncov. Boh zasa v tom teste nášho života nám ponúka napríklad desatoro.
Kristus nám ponúka blahoslavenstva. Nie je to také, že teda nikto nevie, čo má robiť, žijem ako sa dá, vlastne hýbem sa sprava doľava. To, že to presne nevieme, čo je to nebo, hoci nejaké náznaky sú, ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo. Ale že teda hľadáme aj tu na zemi, ako keby svoje nebo, ale je to odpustiteľné. Keď vieme, že to nie je cesta. Lebo mnoho razy sme takí, že nás to láka, ten hriech hovorí sa, že je lákavý. A potom, keď to skúsime, sme z toho sklamaní, máme z toho zlý pocit v ústach, aj na duši. Nemáte tú skúsenosť, veľmi ste po niečom túžili, nejaká zvedavosť, nejaký hriešik, nejaký flirtik. A potom povedz, toto nie. Ale už sa to stalo. A tak teda si myslím, že ten náš život v tých troch fázach, keby do tej tretej fáze vstúpil naozaj to, čo svätý Pavol asi niečo vie viacej ako my, keď hovorí, že to bude to neporušiteľné. To už nebude o tele, to už bude o našom vnútri. V Apokalypse Jána apoštola je napísané, že nakoniec nám, keď už prídeme pre tú Božiu tvár, pre toho Božieho sudcu, že on určí naše meno. A to naše meno bude akoby vyjadrením toho, aký sme boli. Takže niekto môže byť naozaj potom Lucia, lebo v tom svete žil, alebo žila ako svetlo pre tých druhých, pre seba aj pre druhých. Iný zasa môže mať meno Peter, lebo skala ani nie v zmysle skaly, ale že veľmi miloval. Tie mená, ktoré máme, neviem, či Boh potom nám ich presunie len do toho Božieho kráľovstva, ale budú vyjadrovať aj to, aký sme. No nebolo by dobre mať meno, že jedovatý, alebo jedovitý, alebo klamár. Takže musíme si naozaj dávať pozor, aby to meno, ktoré si pripravujeme, na tom, ktoré nám Boh dá na tom kamienku, bude napísané, aby zodpovedalo tomu, čo to tretí život nám má ponúknuť. Ja takto nejako vnímam aj to obdobie, ktoré tu teraz je, že je to taká ponuka pre nás, nejaká sa aj spamätať. Metanoia, Kristus hovorí, zmente zmýšľanie. Tak začína aj obdobie pôstu, koniec koncov. Zmente svoje zmýšľania, uverte evanjeliu. Evanjelium je vlastne nebo. To, čo nás čaká, čo nejako vnútorne cítime, že naozaj je to radosná zvesť o tom, že sme milovaní. Boh je láska, povie Ján. Neviem presne, čo to môže byť, ale nejako tak vnímame v tom našom obyčajnom tomto živote lona a zeme, čo znamená milovať, čo znamená láska, čo znamená nebyť chamtivý, žiadostivý. To tak, ako je to také múdre, že na to netreba nejaký veľký manuál. To už malé dieťa vie, keď spraví zle, že to nebolo správne. A už sa hanbí, alebo sa nechce priznať. A tak nechaj tá spomienka zosnulých, aj ten sviatok svätých je podstatný v tom, že nám ukazuje už tie príklady. Lebo ja si myslím, že každá tá naša denominácia má tých svojich ľudí, ktorí sú pre nás príkladom. Ja som v tom svojom živote, ak som kráčal touto cestou práve preto, že som stretol veriacich kresťanov, ktorí mi boli blízki. Takú odvahu žiť práve lásku aj v ťažkej dobe. Priznať sa ku Kristovi, aj keď to možno stalo zamestnanie. Dokonca mnohí z nich boli vo väzení. Tak som cítil, že to je cesta naozaj. To neboli nejakí zúriví ľudia, ktorí by boli kontestátori a chodili desi ubližovať. Ba naopak, boli veľmi mierni. Nechali sa dokonca, že povedal by som, že pribyť na kríž v tom zmysle, že boli ochotní stratiť aj svoje zamestnanie. Boli ochotní byť ponížení preto, že milovali Krista. Dostal som takú otázku po tom, čo som teda zažila ja určité trápenie s vlastnou cirkvou, prečo sa nevzdám cirkvi. Ale pre mňa na prvom mieste to je Kristus. Každý sa desi narodíme, nie? Keby som sa narodil v Indii, keby som sa narodil v Saudskej Arábii, narodil som sa na Slovensku. Tým nechcem povedať nejakého fatalizmu, chcem povedať, že každé z tých ciest má v sebe túto snahu o slušnosť, o pokoru, o blízkosť. Veľkosť každého náboženstva je v tom, že napríklad vyhlasuje almužnu. Aj moslimi majú ramadán, v ktorom sa postia. Dokonca jeden z tých ich povinností je prispieť aj pre chudobných. Každé z tých náboženstiev v sebe nesie čosi, čo by som mohol nazvať, že je Božie. Iba vtedy to je naozaj cesta, ktorá nás môže viesť. A tak, ak pôjdete na tie cintoríny a za svojimi blízkymi, pozrite sa aj na svoje vlastné životy. Tak to nejako ja cítim, mám taký obľúbený cintorín, kozí cintorín, na kozej, lebo to je taký cintorín, kde to ani nie je ako cintorín, pretože aj tie hroby sú neusporiadané, nie je to nejaký systémové. Rastú tam stromy, brečtan,
A pripadá mi to, že taký život po živote. Že to dáva zmysel aj tomuto životu, ktorý už máme tu. Ak by som povedal, že nejak tak upozorňuje, že život nekončí. Tak to nech je takým, to by som povedal, takým motom týchto dní, ktoré budeme aj my blízko. A je to také fascinujúce vidieť cintoríny, ako horia tie sviečky, pravda. Pripomínajú nám, že po tomto živote príde život, ktorý už nikde neskončí. Len aby naozaj to bol život lásky, blízkosti, priateľstva. O niečo sa už pokúšame, nie? Amen.